Sme radi, že medzi sebou môžeme privítať aj zástupcov nemeckej menšiny žijúcej v Maďarsku, konkrétne tanečnú skupinu Herzgruzen zo Šojmáru. Táto tanečná skupina vznikla v roku 1998 a jej zvláštnosťou je, že tanečné páry sú zároveň aj manželské. Tradičnými tancami šíria zvyky a kultúru šojmárskych Nemcov, dostávajú sa do povedomia širokého okruhu ľudí doma i v zahraničí. Choreografom je pán Miklós Manninger a vedúcou pani Agnes Marlock. Wir freuen uns heute hier auf die Vertreter der in Ungarn lebenden deutschen Minderheit, konkret die Tanzgruppe Herzgruzen aus Schaumau, willkommen zu heißen. Die Tanzgruppe wurde im Jahre 1998 gegründet und zu ihren Besonderheiten gehört auch die Tatsache, dass die Tanzpaare zugleich die Ehepaare sind. Mit den traditionellen Tänzen verbreiten sie im In- und Ausland Bräuche und Kultur der Schaumarer Deutschen. Choreografieleiter ist Herr Miklós Manninger und die Leiterin Frau Agnes Marlock. Thank you.
Thank you.
Thank you.